Lenka, mám už vyzelenutú košielku, že by som nezmeškal? Hej, tam je, na fotelke. A vy čo robíte? Ale marketing. Čože? Pozrieme sa na toho Yetiho. Vyzerá jak na polárnej výprave tesne pred zamrznutím. Pôsobí tak? No tak pozri sa na neho. Bledý je jak stena v pitevni, čo ste ho predtým mučili? No nie, nemučili, iba sme ho fotili na etiketu. To je na ten jeho prášok na obal. Tak tie hory nechajte a jeho dajte preč. Však vyzerá ako chodiaca reklama na chrypku. Presne. No z Jerguša nejde to také dedinské zdravíčko. Vôbec do tých krásnych hor nepasuje. Keby aspoň sa usmial. Vyzerá tak, že teraz olizol zadok čertovi. Ale žene, prestaň. Nemusíš zase tak ho uražať. No. Ja ho neuražam, ja len hovorím pravdu. Že od toho záleží budúca robota našich detí. Nemôžeme to tak nechať. No, ale on akoby ani nebol z toho kraja. Ale vždy bol taký. Taký jemný, taký krehký, taký ako smutná vrba. Ale jak sme sa do neho zahľadili, čo? Nahodil kožuch a už po ňom ideš? Ale žene, netrep. Na ňom a ty kam ideš? Idem do mesta. Musím nakúpiť niečo do obchodu a tak. Počúvaj, nemôžeš ma zviesť? Mám stretnutie s klientom. Áno, bez problému. Čakám ťa. Počúvaj, tak vyber tú najmenej zlú a neplač mi. Smutná vrba, smutná.